Sledujete televíziu Región a dnešnú Šport Arenu dnes sme naladení volejbalovou, pretože sa schyľuje k zaujímavým semifinálovým súbojom v najvyššej súťaži volejbalistov v Extralige. Konkrétne Humenné si to rozdá s Prešovom, no a Myjava nastúpi proti Svidníku. Ja som veľmi rád, že Prešovčania dnes zavítali do Metropoly Východu a konkrétne výkonný manažér prešovských volejbalistov týmu VK Mirad PU Prešov a konkrétne Majo Palenčár. Vítaj, dobrý deň. Ďakujem. No a tréner Ľuboslav Šalata, vítaj, dobrý deň. Dobrý deň. Chalani, už cíti takéto napätie východniarského derby? Budeme svedkami toho prvého semifinálového stretnutia počas víkendu. Aké to pnutie máte vy najprv z tej takej tej výkonnej zložky, alebo povedzme z tých sfér trošku vyšších? Tak určite ide o veľa a budeme sa snažiť byť dôstojným superom Humenného, ktoré je určite favorizované. A snažili sme sa na nich pripraviť čo najlepšie, čo najintenzívnejšie. No a prvý sobotnejší zápas ukáže veľmi veľa. Vieme, ako to teda vyzerá v tých vrchných alebo najvrchnejších poschodiach. Poďme samozrejme k tomu, čo možno chcú naši diváci a fanúšikovia volejbalu vedieť najviac. Ľubo, ty si trénerom prešovských volejbalistov už 5. sezónu a myslím si, že netreba zvlášť tvoju nejakú osobnosť predstavovať na palubovkách a vôbec pod vysokými deravými sieťami. Aké je to vnímanie tej semifinálovej série z tvojho pohľadu? Semifinál je určite prestížna vec, zvlášť východňarské derby Prešov-Humenné znamená veľkú rivalitu klubov z minulosti, ale aj zo súčasnosti. Je v našom klube viacero hráčov, ktorí pôsobili v minulosti Humennom a naopak viacero Prešovčanov, ktorí pôsobia teraz momentálne Humennom. Takže tam určitá rivalita je a všetci sme v klube aj v takom napätí a takom tomu očakávaní, že čo to všetko prinesie. Áno, hovoríme o východniarskom derby, hovoríme o pozvánke na zápas alebo na sériu, lepšie povedané, Humenné versus Prešov. Ak už hovoríš o tom, ako to vyzerá v tom Humennom, predsa len spomínal Majo, že je Humenné nejakým spôsobom favoritom v tejto sérii a pokúsia sa Prešovčania prekvapiť alebo zaskočiť nejak súperom. Dá sa ešte niečo predsa len v tej pauze, ktorú ste mali, niečo natrénovať? Dá sa možno súpera nejakým spôsobom prekvapiť, zaskočiť? Koniec koncov v týme Prešova hrá teda množstvo hráčov, ktorí hrali svojho času v Humennom. Naopak v Humennom hrajú hráči, ktorí svojho času hrali v Prešove. Chalani sú kamaráti, hecujú sa na sociálnych sieťach, čo sme mali možnosť trošku zaregistrovať. Takže ako ty vnímaš vôbec tú rivalitu a ako vnímaš tých chalanov, ktorí hrali svojho času práve v Humennom a hrajú za Prešova a zase opačne? Tak je to prestížna vec pre každého športovca, ktorý v minulosti pôsobil v nejakom inom klube a teraz hrá proti nemu. Hej, to proste taký ten motív sám o sebe je vyšší ako aj v obyčajnom zápase. A dá sa povedať, že sú chlapci, ja neviem, Erik Digaňák, ktorý tam pôsobil dlhé roky, alebo v podstate od začiatku svojej kariéry. Mišo Hudák tam prežil doteraz takú podstatnú časť svojej kariéry, hlavne v tej mužskej kategórii. Stano Lampard tam pôsobil jeden rok, alebo myslím, že jeden rok. Jožko Pelešček tam pôsobil, takže u nás je také určite napätie a taká chuť proste sa preukázať v tom najlepšom svojom zmysle. Nebyť len možno nejakým fackovacím panákom, ale skúsiť nejako prekvapiť, zaskočiť supera. Ako ty vnímaš vôbec Prešovčanov, ktorí naopak hrajú teda za Humenné, čím môžu oni nejako prispieť do zbierky tých cenných rád, čo využiť práve na Prešov v súvislosti s radami pre Ríša Volkolinského? Tak spomínam si na dve mená také, ktoré patria medzi opory toho týmu. Je tam hráč Javorčík, ktorý tu v minulosti pôsobil a úspešne a teraz patrí medzi opory humenského tímu, hráč základnej zostavy. Takisto Peter Beňa, ktorý minul dvoch, troch sezónach pôsobil na našom týme a teraz je síce momentálne zranenie, ale predpokladám, že buď do semifinále alebo finálnej série ešte zasiahne a poznatky o našom týme majú dostatok, takže jednak aj tréneri navzájom, pretože tých zápasov odvysielaných na rôznych televíziách je dostatok a tie poznatky sú proste. Tam ide o to, ako tie záverečné dni tréneri alebo aj hráči využijú na také osobné a také kolektívne vyladenie sa práve na toho supera. Aké boli tie zápasy v základnej časti proti Humennému? Boli nám. Hra Humenného svojím spôsobom vyhovuje, pretože my stále máme proti sebe zdatného protivníka, ktorý proste hrá špičkový volejbal. Nám sa práve proti takým týmom hrá lepšie ako proti trebárs slabším týmom, ktoré nám menej vyhovujú. Zápasy boli vyrovnané. Prvý zápas tej nadstavovej časti, ktorom sme sa stretli v Humennom, bol v prospech Humenné 3-1, ale tam sme začali vynikajúco veľmi dobre na servise, vyhrali sme prvý set, lenže v tom tlaku sme nevydržali a postupne počas zápasu tak preberalo Humenné to opratu zápasu do svojich rúk a malo tak herne návrh, pretože je tam jednoducho väčší hrácky potenciál a aj hráči majú obrovské skúsenosti z rôznych medzinárodných stretnutí a spôsobenia zahraničí, niekoľko hrali o titul, takže tam hrácka kvalita je podstatne vyššia ako u nás a
U nás naopak to kompenzujeme naopak takouto kolektívnou snahou alebo kolektívnym prehom, takou bojovnosťou, ktorou sa prezentujeme počas celej sezóny. Druhý zápas v porade sme s nimi odhrali vo finále slovenského pohára. Tam sme pod veľmi dobrom výkone so Svidníkom nedokázali na to výkon nadviazať. Humene bolo favoritom toho zápasu a my sme sa trošku zľakli aj tej atmosféry, aj toho, tej dôležitosti toho zápasu. Ale prešiel mesiac a nastúpili sme proti nim v domácom prostredí, kde sme si jednoducho trúfali a vyrukovali sme na nich dobrým servisom, dobrou hrou na bloku, dobrou hrou obrane a takým bojovným maximálne kolektívnym prejavom sme dokázali zdolať aj napriek tomu, že v štatistikách boli vo viacerých smeroch lepší. No tak dá sa povedať, že treba supera nejako prekvapiť alebo zaskočiť, o čom hovoríme posledných pár minút. Bojovať sa určite bude aj v súvislosti s fanúšikmi, pretože v Prešove vládne tradične dobrá atmosféra. Majú ako to, ako ty vidíme, že vôbec s divackou podporou v meste Prešov. Ja viem, že tam je samozrejme prioritou číslo 1 hádzaná, ktorá je dlhodobo teda najsledovanejšia alebo špičková, dá sa teda povedať, ale predsa len si myslím, že diváci si nájdu cestu do hľadiska na volejbal. Určite máme stabilných divákov, ktorí pravidelne chodia na všetky zápasy. Za posledné roky samozrejme účasť divákov je priamo úmerná kvalite. Momentálne kvalita kádra, aj čo hráme zápasov, aj herný prejav hráčov z pohľadu divákov je určite zaujímavejší ako neviem, možno zo pár rokov dozadu. A to samozrejme láka divákov a série, ako sú semifinálové, poprípade nejaké finálové, sú veľmi zaujímavé pre aj prešovského diváka. Aký je ten prešovský divák vôbec, trénere? Ako sa ty na to díváš vôbec? Čím ho dokáže ten volejbal upútať? Alebo prečo tých divákov prichádza do hľadiska stále viac a viac? Čo ich mimo tej hádzanej, ktorá je teda číslom 1 alebo športom číslo 1 v Prešove, čo ich dokáže nejakým spôsobom prilákať? Tak ako bolo pred chvíľkou spomenuté, tak je ten záujem o ten šport je priamo úmerne výsledkom. Aj keď v minulosti sa hrávalo treba o nižšie pozície, alebo sme nedokázali prejsť cez prvé kolo play-off, čo znamená v podstate ten boj o medaily, tak bolo tá návšteva v hľadisku v podstate menšia. A teraz, keďže od začiatku sezóny produkujeme dobrý volejbal a hovorím bojovný, kolektívny prejav, ktorý diváci dokážu oceniť proste, že aj to družstvo, aj keď nie je herne lepšie, ale proste o ten výsledok sa snaží za každej okolnosti a radši sú jeden za druhého ochotní zaskočiť a si navzájom vypomáhajú a bojujú za každej situácie. A práve to sa divákom páči a to v takýchto zápasoch oceňujú. Nie len v tých fanošikovských, respektíve teda funkcionárskych postoch, ale aj na fanošikovskom poli sa bude bojovať, ale prezradím našim televíznym divákom, tí, ktorí sledujú volejbal, to trošku vedia, tí, ktorí nie, tak prezradím, že aj pohľad na Ľuboslava Šalatu a Ríša Volkolinského, čo je tréner Humenného, je veľmi zaujímavý, pretože Ríša Volkolinský má blízko k prešovskému volejbalu, ty si humenský rodák. Ako to vnímaš na tomto poli vôbec? Ako teba to môže nejakým spôsobom vyhecovať, motivovať v tejto sérii? Tak pre mňa stále súboj proti Humennovi veľmi prestížny, pretože odtiaľ pochádzam, tam som začal so svojou hradskou kariérou a za každým, keď hráme proti Humennemu, tak pre mňa je to taký zvýšený adrenalín, taký väčší motiv, aj keď v posledných rokoch malo Humenné výrazne herný návrh, alebo sme s nimi nedokázali súťažiť, alebo im zdorovať. Už sa nám podarilo ich raz dolať, takže asi po 5 rokoch prvé víťazstvo moje nad mojim rodným mestom a u môjho tímu. Rišo tu až tak nevnímal, že dlhšie obdobie v Humennom a aj keď dlhé roky tu pracoval v Prešove pri mládeži a veľmi úspešne hrával a veľmi veľa úspešných výsledkov tu dosiahol aj so všetkými možnými kategóriami, aj s mužmi. Už je dlhšie obdobie v Humennom a pracuje v službe svojho tímu a samozrejme bude chcieť prejsť cez Prešov, pretože nič od neho sa neočakáva, len postup do finále. Vy ste porazili nováčika s veľkými ambíciami z Prievidze 3-0 na zápasy. Bolo to tak ľahké, bolo to tak jednoduché? No, výsledky trošku, alebo zdánlivo klavú. My sme narazili v štvrťfinále na najzdatnejšieho možného protivníka. Išli sme zo 4. miesta proti 5., čiže tá séria sľubuje vždy proste takú najvýraznejšiu dvojicu. A výsledky sú síce jednoznačné, ale boli to ťažké zápasy, pretože nováčik, ktorý priniesol do súťaže veľa vzruchu s nákupmi hráčov, s kvalitou kádra, s dobrými výsledkami a bol by som rád, keby takýto nováčikov pribúdalo čo najviac. Ale tá séria sľubovala vyrovnanosť výkonov a vyrovnanosť zápasov a aj priniesla. Aj keď hovorím jednoznačne hovoria výsledky v náš prospech, ale boli to ťažké zápasy a aj z pohľadu psychického prvý bol veľmi dôležitý, že sme to získali na našu stranu. Veľmi emotívny zápas sme vyhrali v Prievidzi, keď nám to úplne herne nešlo, ale počas zápasu sme to tak herne lamali takouto veľkou bojovnosťou a obetavosťou a to bolo také zlomové víťazstvo tej série, že sme im tak pristrihli krídla
A už tretí zápas sme boli v takej pozícii favorita, ktorom sme chceli jednoznačne rozhodnúť o našom úspechu a postupe. A ten posledný zápas nám herne asi najviac vyšiel. Ako ich motivuješ vôbec, ako sa dokážu vypnúť k takýmto výkonom? To možno aj paralelne otázka. Smerom k Majovi po druhom a deviatom mieste. S Prešovom si získal 6. a 5. miesto. Už je teda viac menej jasné, že v tejto sezóne nebudete horší ako na 4. mieste. Môžem teda televíznym divákom prezradiť, že z tej štvorky máte vlastne v Prešove, dá sa povedať, najmenší alebo najnižší rozpočet. Takže k tomu naozaj srdečná gratulácia, takže najprv k tej motivácii a možno potom k tomu rozpočtu. Tak od momentu, keď prišiel do nášho klubu pán Mikulaj zo svojej firmy Mira, tak postupne napredujeme. Stále ideme kročík po kročíku, stále ten kader doplňame alebo aj umieňame. A stále máme také vyššie a vyššie ambície, o čom svedčia tie koncosezónne výsledky, že ideme 6., 5. a teraz sme v prvej štvorke, takže navyše ten kader sme vybudovali teraz na určité také perspektívnejšie obdobie, kde hráči majú zmluvy na 2 až 3 roky, čiže myslí sa s nimi aj do budúcna a je to sám o sebe pre nich taký športový motiv, pretože každý športovec si musí dať svoj cieľ a viacero, alebo veľa hráčov má veľmi ambicióznych týme. Tak určite sme, tak snažili sme sa nestaviť na nejaké hviezdy, ale viac na tú kolektivitu a to samozrejme výsledok toho je aj rozpočet, ktorý my disponujeme. Snažíme sa samozrejme s tým, čo máme, neskákať vyššie, ako si vieme dovoliť. A tým, že vlastne máme celý kader mladý, nie sú to zväčša plne profesionáli, ale ešte aj študenti, ale určite niekedy je lepšie bojovať srdcom. A to pomáha. Veľmi pekne povedané. Ľuboslav Šalata sa s Prešovom po návrate medzi elitu 2090 predral s Nováčikom do finále play-off. Prešov vtedy prehral s Umeným. Všetky 4 zápasy možno si mnohí spomenú. Vy ste vyradili dosť senzačne vtedy 3-1 na zápasy práve tým BKP Bratislava. Ako si na to spomínaš? Tak bola to zaujímavá séria, pretože hneď prvý zápas na palubovku super sme dokázali vyhrať 3-2 a získali sme si tak jednak prešovského diváka, ktorý prišiel na tie zápasy v hojnom počte a hneď v ďalšom zápase sme dokázali zase vyhrať 3-2, čiže v podstate my sme získali ako outsider tej série také nádejné vedenie 2-0. Tretí zápas poradí v Bratislave sa odohrával v takom divnom duchu, my sme trošku tam boli takí nerozhodný, že či to môžeme ukončiť hneď v prvom možnom zápase, ale super nás vyrukoval aj posilnený o tedy Borisa Demetera a vyťazil 3-1. A mali sme to zase v rukách v domácom prostredí, no a ten zápas bol veľmi, veľmi bojovný, veľmi emotívny a zase sme vyhrali v tiebreaku, čiže našou úlohou bolo v podstate dostať supera do tiebreaku a tam ho zlomíme. Chalani, čo bude takým sprievodným alebo zaujímavým najzaujímavejším znakom tej série a proti Humennom? Ak by ste teda možno tých, ktorí nás sledujú v Prešove a ktorí fandia prešovským volejbalistom, ale aj tí, ktorí nás v Humennom možno v tejto chvíli sledujú a prídu sa pozrieť do Prešova či do Humenného, ako by ste ich pozvali, na čo sa môžu tešiť? Humenského diváka osobitne netreba pozývať do hľadiska, on si tam stále cestu nájde. Na humenskí diváci veľmi tomu volejbalu rozumejú a chodia hojnou počte a burlivo pozbudzujú svoj tým. A myslím si, že táto séria sľubuje veľmi zaujímavý volejbal a konfrontáciu dvoch rozličných tímov. Verím, že aj prešovské diváci sa nájdú na toto zaujímavé semifinále cestu do hľadiska, nás podporia v hojnom počte a dostalo sa nám dokonca povzbudzujúcich ovácií aj po finále neúspešnom pre nás v Humennom práve od humenských divácov, ktorí dokázali oceniť náš tedy bojovný a veľmi dobrý kolektívny výkon proti Svidníku, čiže vládne tam priateľská atmosféra, žiadna prehnaná rivalita a myslím si, že aj napriek tomu, že to bude určite boj o každú loptu, tak nebudú tam žiadne vášne ani nejaké rušivé vplyvy, lebo skutočne tam je spolupráca medzi klubmi na slušnej úrovni a takisto aj diváci budú pozbudzovať svoj tým bez žiadnych komplikácií. Na záver, výkonný manažer Majo Palenčara, pozvanočka pre divákov smerom k ním. Tak určite pozývam všetkých divákov, či už z Humenného alebo z Prešova, či už do Humenného alebo do Prešova, samozrejme. Na všetkých sa tešíme a budeme veľmi radi, ak prídu podporiť dobrý šport. Ďakujem pekne, chlania, tešíme sa na sériu. Ďakujeme. Dámy a páni, končí sa dnešná Šport Arena. Ďakujeme za priazeň a pozornosť. Dnes to bol Ľuboslav Šalata a rovnako tak aj Majo Palenčár, tréner, respektíve výkonný manažer volejbalistov VK a Mirat PU Prešov. Ďakujeme za priazeň a pozornosť a tešíme sa opäť o 7 dní. Majte sa krásne, všetko dobré.